Ten tech match je podľa všetkého očividná zlodejina, predražená záležitosť a sú to strašne vyplýtvané prostriedky tohto štátu, keď ich nemá veľa, aby ich takto vyhadzoval. Ale ja za základný problém celého toho považujem, že štát nemá robiť veci, čo vedia urobiť súkromný alebo neziskový sektor sám a oveľa lepšie ako štát. Tá systémová podpora, stretávanie sa startupovej komunity na Slovensku veľmi dobre funguje, robia vlastné konferencie oceňovania, podporuje ich prezident a nemusí ísť z našich daní alebo z daní babky z Kysuckého Nového Mesta peniaze na to, aby startupisti mali konferenciu na takejto úrovni. No, štát to určite vpred neposunie, však to krásne ukázal teraz na Techmatchi, vyhádzal šialene veľké peniaze za konferenciu, ktorú polovica komunity odignorovala a za tieto peniaze, keby startupisti mali k dispozícii, tak urobia koncepčnú podporu startupov možno na 2 roky. Treba si uvedomiť napríklad, špičkové podujatia na Slovensku sú trend konferencie. 10 trend konferencií za minulý rok malo náklady nepresahujúce 500 000 eur. 10 konferencií. Lebo ono to už ide bez toho štátu. Už v tejto chvíli to ide bez toho štátu. Ak štát chce ukázať, že im na tom rozvoji moderných záležitostí záleží, tak prečo neprispojú na dobre zorganizované konferencie, ktoré si táto komunita robí sama, nejakým normálnym štátnym príspevkom v rozumnej výške?